Dámy, páni, dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne, že napriek chladnému počasiu ste sa prišli dotknúť budúcnosti. Dneska po druhýkrát prakticky s ročným odstupom si pozrieme to, čo sa niekoľko mesiacov rodilo v priestoroch Strojníckej fakulty Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Ja nebudem predbiehať všetky skutočnosti, každopádne smerujeme k tomu, že dneska si v premiére ukážeme slovenský model, ktorý bude reprezentovať Slovensko, Bratislavu v veľmi inovatívnej súťaži Shell Eco Marathon Europe, ktorá sa odohrá v polovičku mája. A čo je to za súťaž a v čom sa súťaží a prečo sa súťaží, to nám už prichádza predstaviť riaditeľ komunikácie súťaže Shell Eco Marathon Europe, Petr Šindler. Takže poprosím Petra. Dobré odpoledne, dámy a pánové, pane primátore, pane děkane. Já jsem moc rád, že jste dorazili s takovým problémem počtu a dovolte mi jenom pár... Pár věd projektů. Jedno 30. ročník, letošní rok, kdy vlastně naše firma Konsumenty z nejvýznamnějších technických vysokých škol v Evropě organizuje soutěž. Jejímž cílem je motivovat studenty k tomu, aby vymysleli, vyprojektovali, postavili a odjezdili závod z kauty vlastní výroby. A v čem ta soutěž je unikátní a v podstatě vlastně největší a nejvýznamnější v Evropě je v tom, že se snaží už po 30 let hledat řešení, co nejúspornější a nejekonomičtější jízdy. Jsou to auta, která studenti staví, která dosahují až těžko uvěřitelné spotřeby v řádech tisíců kilometrů na jeden litr paliva. Pro zajímavost, historický rekord ve spotřebě drží tým z Francie, Lažový Vej, který dokázal na jeden litr motorálu 95, to znamená, že jedného paliva ujet neskutečných 4895 km. Máme kategorie 2, jedna jsou prototypy, jsou ty kopíčka s extrémní spotřebou, právě jedno zcela nové vozí, kterou vidíte dneska tady. A potom druhá kategorie, co jsou urban koncepty a vlastně v rámci těch jsou to autíčka, která mají 4 kola a velmi výrazně nebo méně futuristický design a velmi se podobají tomu, co dneska vlastně vidíte na běžně jezdit po silnici. A jinak samozřejmě já jsem hrozně rád, že tahle soutěže se účastní vlastně tým z Slovenské technické univerzity Strojnické fakulty jako jediný ze Slovenska. A jelikož jsem tím projektem už asi 8 let, tak musím to říct dopředu, klobouk dolů před studenty, protože účastnili se té soutěže poprvé loňský rok vlastně s prvním modelem. A nepamatuju si za těch 8 let jediný tým, který by se vlastně na základě té první zkušenosti rozhodl to auto od základu představit. A myslím, že uvidíte, až z vás, kteří možná viděli to auto v loňském roce, tak pochopí, že to je skok o nejméně možná jedno nebo dvě generace dopředu. Takže klobouk dolů. Neviem, či je známy fakt, ale toto vozidlo nie je jediné, ktoré drieme v útrobách Strojníckej fakulty Slovenskej technickej univerzity. A ja teraz vítam medzi nami a pozývam k mikrofónu pána profesora inžiniera Ľubomíra Šoša, dekana Strojníckej fakulty Slovenskej technickej univerzity. A pýtam sa hneď všetečne, ako je to možné, že každý rok vyrobíte nie jedno takéto auto? Áno, a ja vás chcem teda pozdraviť. Dobrý deň vám prajem, mene svojom, mene študentov a chcem im taktiež poďakovať a zablahoželať. A vám ostatným chcem povedať, je to pravda, je to len jedno z vozidiel nášho študentského výskumného vozového parku, pretože naša fakulta ešte súťaží elektroformulí, taktiež súťaží benzínových formulí, takže staviame ako jediná fakulta v Slovenskej republike, Strojnícka fakulta Slovenskej technickej univerzity v Bratislave, staviame tri
takejto monoposty, musíte uznať, že na jednej strane je to dosť náročné, na druhej strane môžem povedať ako dekan tejto fakulty, že som skutočne hrdý na mojich študentov a môžem povedať, že záujem o študentov, ktorí robia na takýchto projektoch, prevyšuje možno dvoj, troj násobok kapacity, ktoré študenta fakulta pripraví. Takže to je také pekné, jednak na jednej strane moto pre týchto študentov, že už keď počas štúdia robia na týchto projektoch, získavajú konkrétne kontakty s podnikmi, na strane druhej majú istotu, že keď skončia úspešne našu fakultu, takže je o nich naozaj záujem. Ďakujem veľmi pekne. Súťaž sa už niekoľko rokov myslím, poviem to v takom mestskom kolorite, presťahovala sa zo závodného okruhu do reálneho prostredia mesta, do Rotterdamu, kde nad ňou drží ochrannú ruku primátor mesta. A ten mestský rozmer počiarkuje hlavne tá skutočnosť, že rozprávame o mimoriadne úsporných vozidlách, ktoré na 1 liter paliva dokážu prejsť stovky tisíce kilometrov a ukazujú nejakým spôsobom budúcnosť prepravy obyvateľov veľkých miest. Ja mám teraz tú čest medzi nami privítať aj primátora hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy, pána Milana Vtáčnika, ktorý sa rozhodol aj v tomto roku nás podporiť, v tomto roku aj svojou účasťou, takže veľmi pekne ďakujeme, že ste tu medzi nami. A ak dovolíte, poprosil by som vás práve o to zamyslenie, čo tento projekt ukazuje Bratislavčanom. Dobrý deň. Pekný dobrý deň, dámy a páni. Ja by som chcel povedať, že Bratislava a inovácie a Bratislava a udržateľná mestská doprava, to sú asi dve slovné spojenia, ktoré ma napadajú, keď hovoríme o prototypoch, ktoré dokážu na 1 liter prejsť veľké množstvo kilometrov, ale súvisí to aj s témou udržateľnej dopravy, pretože to je problém miest všeobecne v Európe, ale aj vo svete. Ako nastaviť dopravu tak, aby sme ju dokázali odfinancovať a prepraviť ľudí ekologickým spôsobom z jedného miesta na druhé. Ja som veľmi rád, že práve Strojnícka fakulta Slovenskej technickej univerzity je tou fakultou, ktorá sa zapojila do tejto prestížnej súťaže a že je to fakulta, ktorá pochádza z Bratislavy. Bratislava je naozaj vedecko-výskumné, ale aj vzdelávacie centrum Slovenska. Potvrdzuje to aj toto zapojenie. Ja som naozaj vďačný aj dekanovi a jeho kolegom, že pripravujú svojich študentov takým spôsobom, že toto dokážu. Naozaj môžeme byť hrdí na to, že je to práve zastúpenie nášho mesta, ktoré potvrdzuje tú vysokú úroveň, ale dáva nám aj otázky, ako to potom preniesť do praktického života. To znamená, udržateľná mestská mobilita je skutočne výzva. Ako urobiť naše vozidlá ekologickejšími, s nižšou spotrebou, ktoré sú financovateľnejšie a nie sú závislé od toho, že nám z roka na rok rastú ceny energie. Čiže práve to, že tá súťaž má dve časti. Futuristickú, kde súťažia prototypy, aký o chvíľu uvidíme, a súťaž, ktorá sa venuje udržateľnej mestskej doprave, to je pre mňa naozaj výzva a budem hovoriť aj so svojím kolegom primátorom Rotterdamu, akým spôsobom Rotterdam dokáže potom výsledky takýchto súťaží preniesť do praktického života a napomôcť tomu, aby sa tie dobré nápady, inovatívne nápady naozaj uplatnili v praxi. Ja si myslím, že naše mesto je na to pripravené, máme dobrú spoluprácu s vysokými školami, s vedecko-výskumnými inštitúciami, ktoré u nás pôsobia a pokiaľ to len trochu bude možné, budeme takéto súťaže a zapojenie našich študentov podporovať. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne pánovi primátorovi. Decká zo študentského tímu, ktorý nesie anglický názov, ale znamená študentský tím Strojníckej fakulty. Celú noc nespali, som počul, takže teraz ich uvidíte v premiére. Ja by som poprosil Danielu Melnicovú a Tomáša Milesicha, aby k nám prišli a aby nám jednak predstavili čo nové a trošku, lebo sú tu medzi nami aj technologickí novinári, predstavili čo nové z hľadiska konštrukcie, motoriky a tak ďalej. Takže Daniela, čo nové? Dobrý deň, takže teší nás, že ste prijali naše pozvanie. Na otázku čo nové, tak hlavne máme nových členov tímu, ktorých môžete vidieť v danej časti. A nové máme, úplne nové máme vozidlo, ktoré o chvíľočku uvidíte.
je vlastne menšie, ľahšie, krajšie, proste úplne lepšie ako minulý rok, keď sme ešte nevedeli, do čoho ideme. Náš tým, ktorý môžete vidieť po mojej lavici, tak vlastne my sme 13 študenti strojníckej fakulty od bakalárskeho až po doktorátske štúdium, ktorý vlastne tento rok máme ďalšiu novinku, že spolupracujeme s dizajnermi z fakulty architektúry, ktorý nevidím, ale sú tu. A to sú títo. Takže oni sa vlastne spolupodielajú na novom dizajne nášho vozidla. A také bližšie informácie, také technické, by vám rád povedal Tomáš Milosík. Ďakujeme, takže Tomáš, zaujíma nás. V čom je to iné oproti tomu, čo sme videli minulý rok? Veľa ste hovorili o tom, že je nové, takže jednak trošku k tej motivácii, prečo zmena, a potom nás zaujímajú také rizotechnické parametre, ktoré určite vysypete z rukáva. Dobrý, zdravím aj ja. Takže prečo zmena? Zmena. Takže išli sme tam s ničím, keď sme tam došli, takže vidieť, že ako to je, tak to sme museli zmenu pôsobiť na našom autíčku, spôsobili sme ju tak, že sme to staré auto zavesili na hrdu slova a teraz máme úplne nové. Minulý rok sme mali nosný nejaký hliníkový rám, teraz máme nosnú karosériu, samonosnú, je to vlastne karbonový monokok, ktorý sa spadá z nejakých sandvičov, ale k tomu, že jak sme začali s tým. Začali sme, že sme si dali pauzu letu, na jeseň sme sa stretli u nás v kancelárii, a to ja som doktora na vlastnej kancelárii, nemáme sa kde stretávať. Tabulu tam nemáme, používame ladničku, to nám veľmi pomohla teraz. A tam sme si povedali, že čo. Čo sme videli vlastne v Rotterdame, videli sme, že taký dobrý nápad je, že riadené zadné koleso. To nás nadchlo, sme to na tom začali aj pracovať, potom došlo zo šelu, že 2015 to bude zakázané, tak sme sa potešili, že na čom sme začali pracovať, tak to sme mohli zahodiť. Nevadí, zobrali sme nových členov, tí došli s nápadom, že ako spraviť to riadenie efektívnejšie. A nakoniec sme to efektívnejšie riadenie spravili ako vlastne nejaká malá kárička, ktorú ste mali, ak mali vidieť, že tu má jeden čap a okolo sa otáča vlastne predná náprava. Tak to je také strašne jednoduché riešenie, je to ľahké, ľahko vyrobiteľné to bolo, tak sme sa z toho tešili, že vlastne noví členovia priniesli aj nové myšlienky a nedržali sme sa len tejto klasickosti toho starého auta. No tak sme sa takto vlastne o tom dlho rozprávali, rozmery. Myslím, že cez 2,5 metra to má dĺžku, možno nejaký centimetr, dva navyše. 80 cm to má šírku a 80 cm výšku. Neviem, to presne až sa dovolené, lebo keď som kresol tú karoseriu, tak som nerobil podľa rozmerov, ale podľa toho, aby som mi tam Daniela zmestila. No. Čo sme spolupracovali na tom tvare s tými dizajnermi, musím ich naozaj pochváliť, lebo stále tam boli nejaké zmeny, aby sme spĺňali pravidlá tej súťaže, výhľadové uhly, a keď som o nejakej 3. ráno dizajnerovi napísal, že prosím ťa, to okno mi posuň na nejakú stranu tak, aby mi to sedelo, tak proste ešte o 3. ráno mi aj odpísal, že aha, takto by to bolo dobre so šipkami, tak táto komunikácia sa mi bola úplne že úžasná, to sa mi strašne páčilo. A aj to, že to auto je vlastne vďaka tomu aj také, že má taký punc, že sa mi strašne páči, lebo ja môžem nakresliť hocičo, ale ten dizajner to má v ruke a teda ten dizajn ako také umenie, čo ho fakt cením. Tak dúfam, že vám sa bude to auto páčiť, lebo ja sa páčiť. Nerozprávam nejaké fotické detaily. Máme tam menší motor, mali sme minulý rok 35, teraz máme 25, tak snáď budeme tak funkcionovať. Dali sme tam elektronické zapalovanie, pracovali sme na vstrekovačom, to máme nejakú chybu, tak uvidíme, či sa nám to ešte podarí spojazniť. To by tá potreba dosť klesla. Čiže na ten 1 liter by sme oveľa viac
kilometrov prešli. Uvidíme, nechceme si dávať nejaké predstavzate, že koľko kilometrov by sme chceli prejsť, lebo minulý rok sme to hovorili, len to nejak nedopadlo tým, že sme mali technické problémy na trati a potom nás to tak dosť mrzelo, keď sme prešli minulý rok tých 100 km na ten 1 liter paliva, lebo reálne, čo sme mali upravený motor, tak to sme nepoužili. Takže teraz si nechceme dávať nejaké predstavzate, že koľko kilometrov chceme prejsť, chceme ujazdiť a budeme sa tešiť z každého výsledku, ktorý spravíme. Pretože cez tú technickú kontrolu tam je náročné prejsť. Tak ja teraz poprosím ten slávnostný akt. Poprosíme všetkých, aj dizajnérov, ktorí vedia odpovedať do 3. ráno, keby ste sa postavili za vozidlo. A poprosím Tomáša a Danielu, aby teraz postupne odhalili plachtu. Nech sa páči, postavte sa za vozidlo, aby sme mali takú panorámu živú. Takže pre fotiacich. Takže poďte pomaly, aby to bolo strašne napínavé. Takže slovenská premiéra účastníka súťaže Shell Eco Marathon Europe. Veľká spolupráca slovenských náš fotomoment ešte neskončí. Viete, ja by som teraz veľmi pekne poprosil pána primátora, aby nám auto odekoroval nálepkou. Neviem, či máme nálepku, ja tu jednu mám. Johann Wolfgang Kempelen. Pán primátor, poviete nám krátky príbeh o ňom? Človek, ktorého podobizeň bude toto auto niesť, a ja by som poprosil pána primátora, aby nám tohto slávneho bratislavského rodáka trošku priblížil. Kempelen bol človek, ktorý je známy tým, že vymyslel šachový automat, aspoň sa to o ňom hovorí. A nebol to len šachový automat, bol to človek, ktorý mal vízie, ktorý sa pozeral dopredu a vymýšľal, ako by mohla vyzerať budúcnosť, vyšlo k tomu aj konkrétnymi krokmi. A pochádza z Bratislavy, čiže asi patrí na to vozidlo, aby reprezentoval naše mesto. Takže nielen šachovým automatom, ale aj tým vizionárskym pohľadom zameraným dopredu, tak ako to napomína aj toto vozidlo, si myslím, že tá Kempelenová nálepka tam bude reprezentovať nás, všetkých, ktorí žijeme v tomto meste, ale v prvom rade aj študentov Strojníckej fakulty SCU. Pánovi profesorovi Ľubomírovi Šošovi, dekanovi Strojníckej fakulty a pánovi primátorovi mesta Bratislavy Milanovi Vtáčinkovi za to, že nás previedli tým dnešným podujatím. Samozrejme, veľké blahoželanie študentom. Ak dovolíte, ešte jeden potlesk si zaslúžia, lebo obrovská matačka. Tí z vás, ktorí potrebujú tlačové materiály, tak prosím, hláste sa u mňa. Bratislavským študentom palce. Ďakujem veľmi pekne. Na aký druh paliva chodí to vaše auto? My máme klasický benzín od Shellu, čo je tá najrozšírenejšia kategória. Čiže používate také isté palivo, ako každé bežné auto? Presne to isté. Akurát oni nám ho zafarbia, aby vedeli, že to je presne to ich